Snažíme sa dať dokopy starú partiu. Už dlho sme to nerobili. Isté, je to nemožné, ale musíme to skúsiť. Už je čas hrať zas hudbu. Už je čas na svetlá. Už je čas poznať Mapec. No tak ľudia, poďme! Toto sú Muppets. Wow! Neverím, že sme zase všetci spolu. Pardon, nechal som sa. A toto je ich nový film. Mapec, to bola vždy umelecká integrita, nie lacné triky. Sledujte! Prďulé! Toto bude veľmi krátky film. Nie takého filmu, ako je film o Muppets. Jason Segel, Amy Adamsová, Žabiak Kermit a Miss Piggy. Au, to bolí! Muppets. Pripravte sa na ich nadvládu v kinách.